hnusné! Toto je hnusné, toto je labyrint, pojebaný. Labyrint. Toto má vedieť. Ide ti to. Ja to neviem, aj takto, čo mám jedné. Niekto je z doma, že ho odvesí do zohoru. Do zohoru. Jasné, nemusím kráčať, to je super. Dám, pôjdeme vláčik to nevedieť. Jasné. Však nie, že... Musíme počkať na... Díky, čau. Toto je piči, toto čo je, čo s tým teraz? Nožnice, scissors, fuck. Ne, to nastúňa. Iba to zavolaj. On to vyrieši. Ne, už mi to nechce držať tu. Pozor, blížim sa k niečomu. To čo je? Teraz hlavu na ráno. Každý večer si dávaš šnúrky takto. Ráno sa budeš rozrezovať. Daj pokoj, čo ti jebe nikdy v živote. Alebo postel z druhej strany odpičkovaná, ne? No to je to horšie, hej. Zrejme som sa naroval. A kde je tá uhorka? Ja. Za zadkom. Musíme teplá. Čo bolo niečo? Súdvočka? A zádučka si pozmýkajú na seba. A vieš, to je také popiči, že to ti nerobí žiadne problémy, vieš. Nič nehovorí, nepíndá, kurva, hnusná. Chod do piči. Čo som ja, kurva? Ja si neviem. Ne, ja neviem, ale ne, naskúš do. Dneska idem kam? No to bol, že? ideš do kostola, Matúš. Tam, pasa. Teším sa, jak sa budem motať, ty kokos, padať budem. Skloním hlavu a zaspím tam, našu. A v noci je zimno aj dobrú noc. Dobrú noc. Divadle! To je donice! Ešte flopnul si dal pivo. Toto inak nehrozí. Počkaj, pivo už odišlo? Áno. Bez nožice je šanca. Robert, to si potom rozdelíme, ale je to pivo. No máš jasné. Jednu už má za sebou. Že by, hej. Chce to vodku, ne, Matúš? Ne. Ty ináč, dalo by sa povedať. Ešte treba. Dalo by sa povedať. Dalo by som si povedať. Ale vylez ty kurva z toho vyjebaného uzlomnostného, lebo normálne ťa, ale... Ale na šoky a na všechno. Jemná motorika neprospel. No na to nechaj. Na. To čo tu má? No, mama. Eureka! Ešte si ich dávaš, alebo sa vyjebeš niekde po stoloch. No piči, nech sa aj vyjebem. Sama si Nemusí ma takto. Nemusím trápiť sám. 4 hodiny, ty vole. Po 4 hodiny. 4 hodina zúfalstvo sa hovorilo rozhľadaš šľúky. Si Copperfield, počkaj. Čo Copperfield, no piče, ja som prekonal oné, normálne, tie čínsku zeď, ty kokos. Prekonal čínsku zeď. Čo robíš, počkaj? Postav že proste. Keby len przdaj cicinu si tam priváže všetko. V poradku. Ešte dáte si zapásať. Popásať. A to čo je divadlo? Špinavý celý. Kolena zelené, tričko, nejaké. Keď to chodil po štyroch do piči. Dobre, teraz si musím čosti zapáliť. Kto to vraj možno našiel? Ty si ho našiel vonku? Áno. On nebol vonku až? To kúsok iba. No, tam, áno, vychate. Áno, ležal. Si pamätáš? Hľadal som jazero, vieš. Ležia si na sem si dala jazero. Ja si chcel, že kurva, to už toľko hodil. No peče, to vážne, akože si už máme?
Už si mal byť doma, to už teraz. Som zmeškal tú reláciu o 5 minút 12 do piča. Bijú tí hovedáci Jak politici. vyzeráš? Vyzerám, neviem, Taký zaujímavý vyzeráš. To je žuvačka, to si nechám. Ďalšie časy. Mrkvičku si tam niekde nenašiel ešte? Zvyšok. Mrkvičku a aj repu idem ťahať. Uhorku si zober, kamarátku. Mal som počkať, ja si zapáliť. Motor, koridor. Zapáliť.